Miesto 6. Pán číslo 26. Samuel Ondrečo, Simona Marková, Marková Martin. Chce sa to postaviť. Už pani Bedúza Šolcová dostala pripomienané prezidentky, že na mieste 5. sa umiestnil pán za štartovním číslom 12 Miroslav Varholník má Aladejová Tívia Lipan. Miesto 4. Pán číslo 5 Lukáš Nahalka Alexandra Šmišnerová a dnešné štúdium Super Cooper. No a teraz tie zaujímavejšie miesta, pretože až 4. 5. 6. miesto je zaujímavé, ale tie predtým sú ešte zaujímavejšie, pretože už sa budú rozprávať aj poháre. Budete sa stávať na stupne víťazov. Tak v tomto poradí. Miesto 3. Pán číslo 24. Marko Čekve, Kristýna Kopacová, relácia Michalovce. Miesto 2. Pán číslo 21. Marková Karolina Tuloširová. Dnešné štúdium Super Cooper. A fanfára zaznie v tejto chvíli pre najúspešnejší víťazný pár. A tým najúspešnejším párom je pár číslo 19, Štefanovi Kristýna Kopacová, Fokus na Markovou. Takže vás prosím na najvyšší stupňov víťazov. No a je to obrovská škoda, že tu dnes nemáme súťaž junior 1C, pretože v tejto chvíli ste pár kategórie C. Dnes už nezasúťažíte, ale niekedy najvyššie účcečky, sú tiež pomohli. A ešte úsmevy do fotoaparátu.